Tak začína terén. Ideme okolo D1. Momentálne sme pod podjazdom, prejdeme pod D1 na opačnú stranu. A pastíme hore smerom nad Jakubovany, na Jakubovianskú horu, na Vtáčiu horu a tak ďalej. Takže diaľnica. A my začíname naberať pekné metre hore. Príjemná poľná cesta. Vyústili sme na nejakom poli. Dúfam, že tu pôjde cesta. Pred nami diaľnica. Tak a na konci tohoto poľa je prejazd na ďalšiu cestu. Takže ideme na ňu. Celkom dobrý kopec. Tak a dupeme hore. Tak tu nás si dám na zatačke trošku pauzu a ukážeme si okolité scenérie, ako to tu vyzerá. Že by sme nemali iba pohľad dopredu. Je cítiť ten kopec. Tak a teraz spomínaný kruhový pohľad na okolie. Že nachádzame sa nad Chmiňanskou Novou Vsou. A takto to tu vyzerá z tejto cesty od diaľnice sme našlapali hore. Tu pred nami vlastne Chmiňany, Chmiňanská a diaľnica smerujúca na Prešov. Tento kopec sme šľapali hore. Musíme to priblížiť. Po tejto ceste sme prišli vlastne z Chmiňan. Tu sú Chmiňany. A to diaľto sme si vyšľapali pekne pre túto zakrutu, od ktorej za chvíľku pokračujeme ďalej vysielačom a potom ďalej a ďalej na Jakubovianskú horu. Tak už vás opäť zdravím zo sedla bicykla. Už šľapeme od tejto zakruty a pozeráme, že vchádzame do lesíka a trošku už je rovinka. Tak lesík relatívne krátky. Tak a šlapeme. Cesta vpravo. A čerstvo pokosená lúka. Ešte to tu krásne vonia. Po zhruba pol kilometri výšľapu sa nám kopček trošku zmierňuje. Rozhodol som sa, že sa trošku otočím naspäť, nech máme pohľad aj za seba, nie iba pred seba. Čiže takto to vyzerá za nami. Z tamtej doliny z dola sme si to vyšľapli. Tu sú tie vysielače pred nami. A tamto vzadu, kde si Ondrašovce. My sa už opäť otačame smerom nad Široké. Prechádzame cez nejakú lesnú bránu na ďalšiu lúku. A ďalšia krásna lúka pred nami.
Máme tu aj konaríky. Pekná lúka pod Jakubovianskou horou, na ktorú si ešte vyšľapneme trošku hore lesom. Tu si to pustíme. Jeden z mála kopcov dolu. A zjazdiček máme za sebou. Môžeme opäť do sedla a pritvrdiť vidlu. A samozrejme si aj podradiť. Lebo čo je pred nami? Les, áno, a k tomu aj kopec. Takže tento výšľapík nás čaká hore ešte na Jakuboviansku horu a za sebou momentálne máme zjazdík po takejto krásnej lesnej ceste v takejto peknej scenérii. Sama odkvitnutá púpava, nádhera. Bola by to paráda, keby tu boli rozkvitnuté, ale nevadí, aj toto je pekné. Takže touto cestou sme vlastne prišli sem pekným zjazdíkom a pokračovať budeme stupákov. Pozeral som na mapu, vrstevnice celkom prudké, takže týmto stupákom hore na Jakuboviansku horu. Tak a sme opäť sedle a vchádzame do sľubovaného lesíka, ktorý nás vyšvihne hore kopcom na Jakuboviansku horu. Pekné stupaníčko lesom. Tak a pomaličky vychádzame na Jakuboviansku horu. Obrovská lúka, dlhá, ktorá nemá konca. Pred nami nejaká kopa starých obilných balíkov. Už asi možno 2., 3. rokom tu ležia. Ale z ďalky som si myslel, že či to není sú nejaké kravy. Ale tadiaľ to už je to evidentné, že sú to balíky po záruke. Po pravej strane niekde za kopcom Hermanovce, bližšie ku nám Hendrichovce a my ideme po tejto ceste priamo rovno nad Fričovce, následne potom nad Široké. Snad z každej jednej strany je tu prístup a ide sa fakt výborne v takejto krásnej prírode. Je to skôr relax ako nejaká fyzická morda. A vychutnávačka. A opäť do sedla. Teleskopka hore. A môžeme šľapať. A tu na trošku vyššie už vidieť aj púpavy do žlta. Nie iba odkvitnuté, čo ma teší. Dáme si aj takýto neuhladený terén.
krásne zo stromov padajú nejaké pele, alebo neviem čo to je. Pomaly už pred Vtáčou horou. Ešte zhruba nejaký 3/4 kilometrik. Toto tu pred nami není pozostatok snehu ani radu. Sú to tie pele, alebo neviem čo to je zo stromov. Pri vstupe na Jakuboviansku horu, tak aj pri odchode z nej vás privítajú a odvítajú balíky po záruke. Čiže asi oficiálny erb Jakubovianskej hory budú pozaručné balíky. A my týmto cez Jakubovianskou horu lučíme a chádzame na Vtáčiu horu. Takže za chvíľočku vstúpime do Vtáčej hory, ale predtým ešte sľubované zábery z cesty, ktorá je za nami a z okolitého prostredia. Tu nás sú tiež spomínané pozaručné balíky ako pri vstupe, tak aj pri odchode. Tu je môj povoz a scenéria prostredia. Vzadu vidíme lom, Šaríšsky hrad, Lisú stráž a ďalšie členité okolité kopce. Úplne vzadu snáď aj kúsok Prešova vidno, alebo okolitých dedín. Takže takéto príjemné, pekné prostredie. Na bicykel ako stvorené. Tak vidíme sa opäť v sedle smerom Vtáčou horou nad Fričovce po ďalších pekných lúkach. Budeme vstupovať na Vtáčiu horu takýmto pekným lesom. Krásne prostredie. A sme na ďalšej lúke nad Vtáčou horou. Nádherný viac. A teraz opäť krásne vyšľap hore. Tak toto bolo až moc rýchle. Tak krásne sa nám odkrylo aj pohorie Branisko. Branisko rovno pred nami. Stále to nachádzame medzi Fričovcami a Širokým. Mám to namierené nad obec Široké a tam ďal sa uvidí potom, ktorým smerom vlastne pôjdem ďalej. Rado sa voziť. A ešte keď je také nádherné počasie ako dneska. Trošku z jazdičku.
pred ďalším výšľapom. Trošku to rozbehneme. Tak medzičasom som si aj rozmyslel, že kadeľ vlastne pôjdeme. Pôjdeme za horou a z nej potom na zimnú horu. Nie hôru. Ale medzi tým ešte budú aj nejaké výhľady na diaľnicu, na 8. diel sveta, takzvaný tunel Branisko a tak ďalej, no. Pôjdeme nad obcami Víťaz, Ovčie, až domov. Z Luky sme opäť prešli na takúto prašnejšiu cestu. Troška zjazdík. A výšľap. Stále je to tu také ako na hojdačke. Zídeš dolu, vyšľapeš hore, opäť dolu, opäť hore a tak dookola. Také pestré. A zajdeme si trošku aj doprava. Nad spomínanú za horou lokalitu. Takže takto vlastne týmito lúkami sme sem prišli. A tu je tá zadná cesta a les. Lesík, z ktorého sme vyšli s jazdom. Sme presne vzadu. Môžeme ho tam mať ďalej asi aj zo 4 km. Touto cestou vyšli až vlastne semka na križovatku a takto to vyzerá aj na opačnej strane. Tu na týmto smerom dolu nad tú spomínanú motokrosovú trať do Širokého a my si trošku zajdeme týmto smerom. Je to kratučká zachádzka asi 300 metrov a z nej bude pekne vidno časť diaľnice a ten spomínaný 8. diel sveta. A sme tu. A sme tu za horou. 717 metrov. Výhľadíky aj tu do doliny. Nad Šindliar, Lipovce, Lačinov. Tu máme kopce Braniska, Patria, Zvolanska, za ňou Smrekovica, ktorú není vidno a tak ďalej. Takto Branisko ako na dlani. Pomaličky sa budeme blížiť k tunelu. Na pohľad by sa mohlo zdať, že ide o zverúry, ale vieme, aká je realita. A my si to teraz dáme týmto smerom doľava, čiže rovno vľavo. Budeme smerovať tu na, ako je to pohorané, ako je zimná hora. Práva nikto. Opa!
A sme v lesíku. A opäť von z lesíka na lúku. Šľapačka po takej hustejšej tráve, ktorá prirodzene brzdí. Máme aj vrtuľníky popri ceste. Možno idú na kontrolu do Prešova k vojenskej nemocnici. A možno nie. Také spestrenie. Je to tu fakt pekné. Krásne to tu žije v prírode. To je tá najkrajšia hudba, ktorú môže človek dostať. No nádhera toto je. Priam orchester. Už ponad ovčie, ktoré je po pravej strane, ale není ho vidno, lebo je v doline. My ale nepôjdeme dolu do dediny priamo teraz. Ešte si zajdeme doľava. Dalo by sa ich saďalto dolu rovno do dediny, ale ešte si zajdeme. Ukážeme si aj Jakubovanskú horu, ktorá je rovno pred nami, tá zelená lúka. Tam sme šľapali nedávno. Tak. A sme de facto na Zimnej hore. Zimná hora. Dneska je tu ale príjemne teplo. Možno to aj tými vyšľapy, čo sú za nami. Ďalší zjazdíček a tu nás si dáme odbočku smerom doprava. Bočíme doprava. No už asi aj povolím vidlu, kde to treba. A jazdík dolu do Hrabkova, sedlovka dolu takisto a radšej rozumne po tejto starej rozbitej ceste lesnej. Tak, treba sa aj zohnúť sem tam, obchádzať tie šipáre. Sa dostávame do takejto dosť rozbitejšej časti. Pár, ešte druhý, aby nebolo málo. Dreva. Relatívne na pohodku.
známy starý ovčinec. A takáto cesta. Opa. Tak a tu máme na pôvodnej ceste kedysi dávno asfaltka. Musíme opatrne, tu aj ľudí. Nikto nikde. A staré koči pôvodného asfaltu. Aj voda, blato a ježek po tom suchom dnešku. Nakoniec som sa zaprasil, to tak vychádza. Si to po lavičke. Ale na hlavnej ceste vidú možnú zámku a upaľovať. Upaľovať do cieľa. Ďakujem za zhľadnutie videa, si to vydržal do konca, zjavne ťa to bavilo. Budem sa potom tešiť na tvoju návštevu pri mojom ďalšom videu. Servus.